Kedy sa správne pýtame otázkou s kým a kedy s čím? Je to celkom jednoduché. S kým používame vtedy, keď hovoríme o osobách. Napríklad idem von s bratom alebo rozprávam sa s učiteľkou. Pýtame sa na ľudí. S kým ideš von? S kým sa rozprávaš? Ale s čím používame vtedy, keď hovoríme o zvieratách, veciach alebo strojoch. Napríklad idem von so psom alebo píšem s perom. Pýtame sa, s čím ideš von? So psom. S čím píšeš? S perom. Takže ak hovoríš o ľuďoch, použij s kým. Ale ak hovoríš o zvieratách alebo veciach, použij s čím. Dúfam, že to pomohlo. Čaute.